Ahoj, já jsem Omar Jamain a tohle je podcast Cesty za horizont. Se zajímavými hosty, kteří mají co říct, si budu povídat nejen o cestování, ale i o životě za hranicemi a zajímavých místech naší planety, která jsou často opomíjená, ale rozhodně stojí za povšimnutí. Přeju příjemnou cestu. Mým dnešním hostem je slovenský cestovatel a průvodce Tomáš Pastierik. Tomáši, vítej u mě ve studiu a díky, že jsi přišel. Ďakujem, Omar, a ja tiež ďakujem za pozvanie a som rád, že som tu a môžeme sa rozprávať, dúfam, že o zaujímavých veciach. Určitě. Ty jsi cestovatel, který se vydává cestovat takovou formou, řekněme, low-costovou. Někde jsem to četl v nějakém rozhovoru, že jsi to vlastně říkal. Jezdíš taky často stopem, využíváš místní dopravu a tak dále. A tvoje taková specialita je Indie, že jo? Je to tak. Co tě vlastně na té zemi jako tak uchvátilo, že se do ní rád vracíš? India ma v podstate priťahovala už od útleho detstva, lebo ja som bol za mladá, však stále som mladý, ale za tých detských čias taký knihomol a čítal som veľa kníh Žila Verna alebo rôzne také dobrodružné romány a už tam tá India na mňa pôsobila ako keby nejaký magnet. Takže som o tom dlho sníval, potom oveľa neskôr som kvôli nejakým takým impulzom začal cestovať a nebola to úplne prvá krajina, v ktorej som začal viac sa nejak pohybovať, ale keď som sa tam konečne dostal, prvýkrát myslím, že v roku 2016, tak som zistil, že to je krajina, ktorá vie ponúknuť mne ako takému hľadateľovi netradičných zážitkov úplne že všetko a v rámci kvázi jedného štátu, aj keď vieme, že tých štátov je tam veľa viac, myslím, že 27, a nájde si tam človek, ktorý miluje či už nejakú spiritualitu, duchovno, alebo aj prírodné krásy, sú tam Himalaje na severe, potom tam na západe pri pakistanských hranicách sú zase púšte, na úplnom východe je džungla, množstva, desiatky alebo asi aj stovky etník, do toho samozrejme veľmi dobrá kuchyňa, veľmi lacná kuchyňa a tie zážitky na človeka, ktorý nehľadá len nejakú pamiatku, ktorú si odfotí, ale chce krajinu prežívať naozaj intenzívne a chce, aby mu to cestovanie v konečnom dôsledku aj niečo dalo, tak to je pre mňa India. A vie sa tam človek vraciať x krát a stále si tam vie nájsť niečo nové a stále vie dokonca tá krajina prekvapiť. Pravda, já jsem v Indii nebyl ještě, ale každý, kdo o ní mluví, tak vždycky mluví o tom, že to je jako hodně intenzivní zážitek a někdo si to zamiluje a někdo s tím má problém, já nevím, s nepořádkem, se špínou a tak dále. Ten tam je veľmi intenzívny, ale zase netreba to generalizovať, sú tam časti hlavne na tom severe pod Himalajmi, ktorí sú také, ako hovoríš, veľa bordelu, veľa hluku, veľa špiny, veľa všetkého možného. Ale nie je to tak všade v celej Indii. Ja som neskôr objavil potom aj nejaké také odľahlejšie štáty ako Meghalaya alebo napríklad Kerala, kde v podstate pomerne čisto, aspoň na tie indické pomery a aj ľudia sú tam iní ako na severe a vie sa tam cítiť človek zase ako v úplne nejakom inom štáte. Takže hej, India vie byť špinavá, vie byť hlučná, vie byť veľakrát nepríjemná, tie zážitky, keď chce človek naberať naozaj autentické, tak musí brať aj tie negatívne, ale sú oblasti, ktoré sú naozaj aj veľmi príjemné na cestovanie a človek sa tam vie potom cítiť ako v takom tropickom raji, či už prírodne ľudský, alebo keď hľadá, keď ho napríklad zaujímajú náboženstva, mňa osobne tiež zaujímajú náboženstva a celé to spektrum, ktoré svet ponúka a v podstate takmer všetky ich vie človek nájsť v tej Indii. Tak kdyby si měl doporučit někomu, kdo tam nikdy nebyl, jako já, dejme tomu, chce začít Indii objevovat, tak je nějaká oblast, kterou by si doporučil jako na poprví, která by byla nejvhodnější? Záleží, čo má precestované doposiaľ, alebo kde všade bol predtým, ale keď napríklad nebol nikdy v takej reálnej Ázii, tak by som dal určite, že Kerala, Goa, Južnú Indiu, tá je taká kľudnejšia. A potom, keď už je človek trošku odvážnejší alebo už má niečo natestované, tak dajme tomu ten severovýchod, ktorý je ale taký odľahlejší a človek sa tam musí nejakým spôsobom dopracovať. Ale dneska zase fungujú aj tie vnútroštátne lety, tak vie si to človek aj takto zjednodušiť. Takže
ak chce človek kľud a zároveň aj s peknou prírodou, aj s nejakým relaxom, ale zároveň aj s tou reálnou Indiou, tak určite tá Kerala. A keď chce niečo také divokejšie, tak potom to Dili, okolie Dili, Varanasi je kúzelné, fakt silné mesto, ale tam je zároveň aj to všetko, čo možno niektorí ľudia na Indii nemajú radi, ako ten hluk, špina, ruch, kravy na uliciach. Musí sa človek pozerať, kde vstúpi, lebo môže to dopadnúť všelijako, ale zároveň mu to vie potom vynahradiť tá spirituálna atmosféra a vie tam vidieť náboženské obrady, ktoré sú podľa mňa jedny z najautentickejších vôbec na svete a objektívne asi aj z najstarších, lebo tie obrady náboženské alebo tie putnické miesta, ktoré sú doteraz aktívne a živé, tie rituály, ktoré tam vie človek vidieť, sa diali už niekedy v staroveku alebo teda v letopočte pred Kristom a v tejto podobe tam prebiehajú stále dodnes. A to už sa dneska len tak nevidí všade vo svete. Je pravda, taky jsem četl v tom rozhovoru s tebou, že vyhledáváš tyhle ty, řekněme, duchovní zážitky a tu spiritualitu, ty obřady, které se tam konají, můžeš nějaký třeba popsat, jak to probíhá? No, záleží u akého náboženstva to je a v jakej oblasti, a myslíš konkrétne v Indii, alebo... V Indii, no, v Indii. V Indii záleží človek v akom štáte, keď je niekde na severe v Pandžabe, pri tom Pakistane, tam sú tzv. Sikhovia. A je tam veľmi známy tzv. Golden Temple v meste Amritsar. A to je zase trošku také iné náboženstvo, ktoré spája prvky islámu, ale prvky aj hinduizmu a zo všetkého si z môjho pohľadu ako keby berie toto najlepšie alebo to najpozitívnejšie. Napríklad jeden zo základov tohto náboženstva je, že dávajú do rovnováhy alebo sú tam rovnoprávne ženy aj muži, čo v hinduizme ani v islame úplne až tak nevždy je. A taktiež nie sú nejakí konfliktní, že tolerujú aj ostatné náboženstva, ostatné viery. A ja som sa trošku zamotal, že neviem, aká bola otázka, ale... Na ty obřady, jo? Držíš sa tématu? No, tam je vlastne ten zlatý chrám, Golden Temple, ktorý je údajne naozaj že pozlatený z reálneho zlata a chodia tam putníci z celej Indie alebo aj z celého sveta a cez deň je tam také jazero, v strede toho jazera je tento Golden Temple a putníci, alebo aj návštevníci, alebo aj cestovatelia ako ja, krúžia vždycky takto do jednej strany okolo toho zlatého chrámu a do toho vzduchom znejú tie sikhské modlitby. Aj keď to není, že reálne obrad, ale už to má fakt, že silnú spirituálnu atmosféru a ja sa tam vždycky cítim, že vyložene až taký šťastný. No a čo sa týka obradu, tak každý večer sa koná taký, že oni majú svätú knihu, ktorú považujú ako keby za posledného guru a oni už vždycky idú uspávať. Keďže je to ich guru, tak sa k tej knihe chovajú ako keby k živej bytosti a večer je vždycky taký rituál uspávania, zoberú tú knihu na také nocítka a donesú ho do nejakej takej obrovskej spálne, modlia sa k nej a to je tiež pekný, taký zaujímavý netradičný rituál, alebo potom samozrejme spalovanie pri gange, ktoré prebieha tiež už tisícky rokov nepridržite, dokonca myslím, že aj v dobe covidu to nevypustili a stále sa tam spalovali tieto tela a vidieť aj to naživo a cítiť niekedy naozaj ten popol ľudských mŕtvol, keď už to musím tak nazvať v nose, tak aj to vie byť intenzívne, ale v každom štáte si človek tiež vie nájsť niečo iné, nájde tam úplne náhodne nejaký rituál, o ktorom nikdy nič nevedel, nepočul. V Asame je to zase hinduistický chrám, ktorý je zasvetený bohyne Sati a to je tiež taká veľmi zvláštna vec, možno, že aj veľa poslucháčov alebo ľudia, čo pozerajú tento podcast, o tomto chráme nikdy nič nepočuli a je to chrám zasvetený ako keby menštruácii a aj preto tam vidíte veľa červených rôzne takých farieb a oslavuje sa tam vlastne život a aj ženskosť, lebo bez menštruácie by nebol ani život a je to možno trošku až také bizarné, ale aj takýmto spôsobom si vedia Indovia uctievať život.
To se bavíme o hinduistických obřadech? Toto je hinduistický obrad, aj hinduistický chrám a on je dokonca aj tantrický. A každý rok tam býva aj taký veľký festival oslavy tohto života a menštruácie a cez leto je zase ten chrám niekedy na 3 dní zavretý a hovorí sa preto, lebo vtedy bohyňa Sati má tú menštruáciu. A je to práve v období, keď sa Brahmaputra, svätá rieka, ktorá tady tečie, sfarbuje do červená a hovoria o tom, že je to kvôli tomuto, ale zase sú aj iné výklady také možno pre západného človeka logickejšie, že je tam veľa železa alebo takéto niečo, takže potom je to už na človeku, čomu verí. Když mluvíš o té ženskosti, tak jsem si ještě vzpomněl, jak jsi mluvil v jednom rozhovoru o kmenu, který má matriarchát někde v severovýchodní Indii, že jo? Tak jak to tam funguje u nich? Áno, to je vlastne hneď pod Asamom, to sa bavíme stále o tej severovýchodnej Indii. Človek, keď si predstaví Indiu, tak si túto časť ako keby ani nevšimne, lebo ona je tak priamo nad Bangladešom a tak odstrihnutá od toho zbytku Indie a tak sa tam človek aj cíti, je to úplne niečo iné, aj etnicky sú tam ľudia, ktorí pripomínajú skôr Tajcov alebo Mianmarcov, takže majú šikmé oči, nie sú takí tmaví ako tí klasickí Indovia a je to veľmi hornatý štát, sú tam hory do výšky okolo 2000 metrov, pod nimi dole v údoliach je zase džungla a ja som sa tam raz tak túlal. Je tam dnes už taká trošku aj atrakcia, takzvané Living Root Bridge, alebo teda živé koreňové stromy, ktoré mosty tak, ktoré prepájajú rôzne tieto dedinky v džungli. A vtedy som o tom ešte nevedel, že tam takéto niečo funguje, ale sám od seba som si to začal všímať, že ženy tam vlastne robia všetko, muži väčšinou nevedia ani po anglicky a sú to, keď musím tak povedať, skôr takí poválači. Ja som si tam hľadal homestay a všetko v rámci tohoto, aj ubytovania, alebo aj varenia, alebo keď trebalo ísť pri vodu po drevo, lebo tak tam samozrejme nemajú nejaké plynové sforiaky, tak keď sa človek navarí, tak musí mať drevo. Všetko robili ženy. A prišlo mi to také zvláštne a kamarát potom jeden tiež taký testovateľ, čo je milovník Indie, mi píše, že či som si tam takéto niečo nevšimol, lebo čítal, že to je jedna z posledných oblastí, kde je materiálny systém. A hovorím, že áno, že presne nad týmto som dneska rozmýšľal. A dokonca tam fungujú také organizácie, ako sú u nás v Európe feministické, iba že tam je to naopak. A sú tam také, normálne, niekedy muži spravia pochody za zrovnoprávnenie so ženami. Takže úplne naopak ako u nás. A kvôli tomuto niekedy aj oni upadajú do alkoholizmu a do takýchto všelijakých problémov, lebo sa cítia takí podradní a nevyužití, takže takto to vie ešte fungovať v niektorých častiach sveta. Víš, odkud to má, kde to má kořeny? Proč to začalo? Ešte som sa k tomu úplne nedostal, ale stále je to tam funkčné. V tých veľkých mestách už až tak nie, ale v týchto dedinkách džunglových to fakt človek vidí stále naživo. A dokonca aj dcera dedí majetok, priezviská sú po žene, ale chcem sa tomu ešte povenovať a prísť tomu na koreň. Keď už sme teda aj v tej oblasti, kde sú koreňové stromy, tak treba tomu prísť na koreň. Jsem si vzpomněl ještě vlastně něco takového funguje u Tuaregu, vlastně to mají také matriarchát. Hej, počul som o tom, že aj tam a ešte myslím, že niekde v Indonézii je nejaký ostrov, kde to takto frčí. No, je ich málo, ale takových kultúr. No, ale pomaly to podľa mňa tiež bude zanikať, ako s príchodom aj z ich západných vplyvov, tak sa to tam asi časom stratí, takže kto sa s tým chce stretnúť, tak teraz je stále ešte dobrá doba, aby takéto niečo videl. Dobře, my tam máme jenom pro diváky, posluchače vlastně nabídce 2 zájezdy do Indie, právě jeden do té Kerály v jižní Indii a jeden do té severovýchodní, kde je Assam a ten druhý stát. Ano. Takže Tomáš jede jako průvodce, takže můžete vyrazit, určitě s ním bude to zážitek, už letos na podzim. Áno, a ja budem rád, keď vyrazíme, lebo je to niečo v rámci Indie, čo aj v rámci celého sveta, čo neuvidíte asi nikde a je to taká iná India a ako nehovorím, že nejaký Taj Mahal alebo to spomínané Varanasi a také tie klasiky nie sú fajn, ale tam už máte teda tie davy turistov a aj ľudský je to tam potom tým ovplyvnené, že tí ľudia sa k vám veľakrát chovajú ako k také chodiacej peňaženke. Nie všetci samozrejme,
ale tuto na severovýchode a dokonca aj v Kerale, kde teda je už aj tam pomerne dosť turistov, tak tam je to úplne inak, že je to krajina úsmevom a ľudia srdce na dlani a tak podobně. Tohle je něco, co taky popisuje hodně turistů jako zkušenost Indie, nějaký takový ty podvůdky, turistický pasti a tak, takže stal jsi se někdy obětí něčeho takového v Indii? Ja osobne ja som na tom bol celkom pripravený, lebo ja som študoval minimálne v literatúre Indiu dosť dlho a vedel som celkom, do čoho idem. Ako to, že som neskôr zistil, že som si niečo kúpil za 1000 rupí a reálne to stalo 500, jasne, tak áno, to sa stane. Ale to sa človek potom tiež postupne naučí, že čo naozaj koľko stojí, alebo koľko stojí tuk-tuk na takú a takú trasu. Ale frajerka celkom podľahla týmto podvodom, lebo my sme sa tam mali raz stretnúť. Ja som bol vtedy 2 mesiace v Strednej Ázie a mali sme sa stretnúť v Dili a mal ma tam počkať jeden deň. Tak som prišiel do Dili, zistil som, že tam není a potom mi píše, že ona tam došla a Indovia jej nahovorili, že všetky hotely v Dili sú buknuté a že musí s nimi taxíkom do Rishikešu, čo je také joginské mestečko pod Himalajami, asi 200-250 kilometrov od Delhi. Samozrejme, ten taxík musela zacvakať a oni vedia byť tak silne presvedčiví, že tomu uverila. Takže no, aj dievčatá by si mali dávať pozor. Nielen oni na takéto body. Ty jsi tam vstupoval taky do Indie z Pakistánu jednou, že jo? Překračoval si tu hranici. Tam je takový zvláštní zvyk, rituál takový, nebo jak to nazvat vlastně, kdy obě strany tam jako demonstrujou sílu proti sobě. Mohl bys tohle popsat, to je hrozně zajímavý. Hej, je to hranica Wagah border a tento zvyk tam vznikol už krátko potom, ako sa Pakistán a India rozdelili a najskôr to bolo pravdepodobne len niečo také malinké a aby si každý dokázal, že my sme tí silnejší, lepší, ale postupne sa minimálne z tej indickej strany z toho stala taká atrakcia, tak tam postavili obrovské tribúny. Na pakistanskej strane tam až také veľké nie sú, lebo tam aj minimum turistov kvôli tomu chodí, ale je to fakt tiež, že silný zážitok, cítite sa tam ako na nejakom futbalovom zápase, lebo každá tá strana má svojho burcovača, ktorý chce od toho publika, aby čo najviac pozbudoval, či už Pakistancov, alebo potom Indov, normálne si tam viete kúpiť pukance a ide tam o to, že tam je presne predelaná tá hranica, na jednej strane aj pakistanská armáda, na druhej tá indická a každý tam predvádza nejaké svoje také naučené ako keby vojenské tance, vykopávajú do vzduchu, kričia, potom sa proti sebe ako keby rozbehnú, ale vždycky sa presne zastáva v jednom bode a nikdy to neprejde do nejakého fyzického konfliktu, lebo je to v podstate taká show, viac menej, ale fakt tiež že veľmi zaujímavý zážitok. To jsem se chtěl zeptat, jestli někdy někomu nerupnou nervy a skutečně nedojde k nějaký jako přeshraniční přestřelce. Neviem o tom, že by sa to dialo, ale si myslím, že skôr nie, lebo býva tam z tej indickej strany celkom dosť turistov, tak asi nebudú riskovať nejaký takýto konflikt, ktorý ich potom na budúce odplaší. Keď sme tam boli my, tak dokonca nás vtedy nepustili cez tú hranicu prvý deň, aj keď už sme dostali razítko do pasu z pakistanskej strany, ale prišli sme neskôr a doslova pred nami sa zavrela tá brána, tak sme ostali tričať v Pakistane o jeden deň dlhšie a úplnou nejakou náhodou alebo takým cestovateľským zázrakom sme tam stretli Češku. Jedna úplne z minima turistov, ktorá tam bola a ona tam bola so svojím pakistanským priateľom, ktorý ho prvýkrát zobral do Pakistanu. Je to tam trošku poukazovať, tak ona bola úplne nadšená z toho, že stretla Slovákov a nakoniec nás ešte ten jej priateľ pozval naspäť do Lahore, čo je také veľké mesto blízko a spravil nám tam prehliadku a bola z toho celkom aj silná žúrka až do skorého rána. V Pakistánu žúrka? Stane sa. On bol taký majetnejší, aj keď je v Pakistane prohibícia, tak on vedel zohnať nejak whisky, ako nie, že by sme je tam vypili nejak extrémne veľa, ale keď sa žúrka skončí o 5:00 a o 6:00 už musíte ísť potom zase naspäť na hranicu, tak to bolo dohodnuté, tak neprišli sme tam vtedy úplne svieži. Jenom možná pro česky mluvící žurka je pařba nebo kalba, tak nějak tak, si dal. Hej. Dobře, můžeme rovnou k tomu vedlejšímu Pakistánu, ještě ten mě zajímá taky, když jsme ho takhle načli tou hranicí. To je země, do které se vlastně skoro nejezdí, že je turisticky poměrně opomíjená, ale myslím si, že určitě stojí za návštěvu, že jsou tam krásné hory a
hodně lidí popisují jako ty lidi, že tam jsou neuvěřitelně přátelský a pohostinný. Áno. Máš taky takovou skúsenosť? Určite, ja som vtedy na horách nebol, lebo to bolo už niekedy v novembri alebo v decembri a už som nemal vtedy na to ani výbavu, aby som išiel do takej zimy. Ale začínal som úplne na juhu v Karači, čo je obrovská 20 miliónová metropola, ultra špinavá, ešte by som povedal, že viac ako nejaké tie indické metropoly. Akurát rozdiel bol v tom, že tým, že ten turizmus tam není takmer vôbec rozvinutý, tak tí ľudia boli neuveriteľne priateľskí. V samotnom Karači, čo je fakt, že obrovské mesto, som málo kedy zaplatil za obed, nie že by som nechcel, ja rád podporím ľudí, ale tá ich taká česť, možno moslimská a že majú tú pohostinnosť takto v krvi, tak ľudsky som sa tam cítil veľmi príjemne. Akurát do toho ešte možno všetky tie negatíva ako prach, špina a milión motoriek a neviem čoho všetkého, tak to tam bolo ešte o dosť intenzívnejšie. Napriek tomu, že ja som nemal nikdy taký ten povestný kultúrny šok v Indii a v Indii som bol predtým asi 3-krát, tak v Pakistane to na mňa došlo, že fakt to bolo tak intenzívne, že som musel občas predýchávať a do toho v Karači a aj v niektorých iných častiach Pakistanu majú dosť problém s drogami alebo s narkomanmi na ulici a toto tam bolo tiež celkom také patrné, že som videl niekedy ľudí, ako si priamo na ulici pichajú heroín alebo takéto niečo podobné, ale aj to patrí k tomu cestovaniu a keď chce človek spoznať krajinu naozaj taká, aká je, tak musí byť pripravený aj na toto a v konečnom dôsledku je to tiež zážitok a aj keď v tej chvíle negatívny, tak v konečnom dôsledku aspoň si o to viac možno váži veci, ktoré máme tu v Európe. Je tam teda velký rozdíl, když překročíš z toho Pakistánu do Indie, protože tam vlastně žijou lidi asi, kteří jsou etnicky si příbuzní, že jo, v této oblasti. V tejto časti ešte, v ktorej som bol ja, hej, potom už na severe v Himalajach, tam sú potom tí paštúni a tak, tam sú iné etnika, ale kde som bol ja od juhu po Lahore, tak etnicky príbuzný, ale hlavný zásadný rozdiel je ten islám. Keď samozrejme aj v Indii je obrovská komunita moslimov, myslím, že dokonca na to, že to nie je moslimská krajina, tak 3. alebo 4. najväčšia, ale tam od štátu sa to vie meniť, ten je sikhský, hneď ten Pandžab, prídete z Pakistanu do Pandžabu a tam je ten sikhizmus, to sú tí týpkovia s takými turbanmi a dlhými bradami, šable za opaskom, vypadajú trošku nebezpečné, ale opak je pravdou, lebo tie šable majú kvôli tomu, aby mohli ochraňovať slabších a sú fakt veľmi príjemní. No ale keď sa vrátim k tomu, čo som chcel povedať, že tam sa tá kultúra a etnika, ale aj na základe tých náboženstiev oveľa častejšie mení. Že to v Pakistane je to také monotónnejšie v tomto, ale to nehovorím, že horšie, ale není tam taká tá farebnosť tej Indie. Aj čo sa týka kuchyne, je to monotónnejšie. Aj v Indii, v Kerale je iná kuchyňa, hore niekde v Meghalaya sam je zase trošku iná, tak. Ale ľudský som sa v Pakistane cítil veľmi dobre. Aj bezpečný dokonca, že nemal som tam nejaký pocit, že by to bola nebezpečná krajina, čo neznamená, že by si človek nemal dávať pozor. Určitě, tak to asi všude na světě. Áno, aj v Prahe. Přesně tak. Taková ta rozmanitost té Indie, kterou jsi zmínil, to je možná to, co tě na tom asi nejvíc jako baví, že jo? Je to tak, načnou si to jídlo, tak když se řekne indická kuchyně, tak si tady každý vybaví nějaký jako pár restaurací, které tady máme a hodně pálivý jídla. Je to takhle jako opravdu všude, nebo ty rozdíly jsou tam jako veliký? No to jedlo je buď pálivé, alebo ešte pálivejšie, alebo extrémne pálivé. Takže všechno. Ak ste boli niekedy v indických reštauráciách, aspoň ja mám takú skúsenosť tuto v Česku alebo na Slovensku, tak nie, že by to nebolo chutné, ale to je taký slabý odvarček. Oni tam do toho idú naplno. A ja indickú kuchyňu milujem a je to hlavne aj raj pre vegetariánov. Vlastne India je spolu, myslím, že s Izraelom najvegetariánskejší štát na svete. Možno sa milím, ale myslím, že 40% ľudí je tam vegetariánov. Teď jsem viděl zrovna nedávno nějaký graf někde na Facebooku, na mě vyběhlo podíl vegetariánů v Indii a opravdu to tam nějak ke 40%, ale zase se to liší hodně stát od státu. No, právě. Štát od štátu a záleží, že aj aké náboženstvo v tom štáte je na prvom mieste, lebo sú tam aj kresťanské štáty, aj štáty moslimské.
A potom aj ten hinduizmus má veľa smerov, že nie všetci hinduisti sú vegetariáni, buddhistov rovnako, ani buddhisti nie všetci sú vegetariáni, ale sú tam napríklad potom džinisti, čo je taká ako keby odnož hinduizmu a tí sú zase striktní vegetariáni až takí, že oni majú zákaz ubližiť živému tvoru. To sú tie, jak chodí a zametajú pred sebou. No ale nie všetci, skôr tí ortodoxní mnísi to tak robia, že zametajú pred sebou, aby náhodou nezabili nejakého živého tvora a aj v rámci zeleniny, ovocia môžu jesť len také, ktoré pri odtrhnutí nezabijú. Takže napríklad mrkvu, to je koreň, to keď odtrhnete, tak vlastne tá zelenina zomrie, takže to môžu len tú, ktorá má nejaké plody a môže potom tá zelenina ovoce ďalej rásť. A posvátný krávy, vlastně to je vlastní hinduistům taky, nebo... Hinduisti aj buddhisti v podstate, taky. Ale hlavne hinduisti, hej. To tam tiež frčí, ale dneska aj India si človek málo uvedomuje, jak rýchlo sa mení a tí mladí už tiež nevzhľadajú úplne k tým tradíciám ako tí ich rodičia, ale na tom vidieku je to stále extrémne autentické. S Indií je taky spojený vlastně kastovní systém, že jo? Tohle to asi už taky možná trošku částečně. To je to isté, veľké mesta už málo, ale na dedinách to stále frčí a tie kasty sú tam, ale aspoň ja som mal taký pocit, že vychádzajú aj z povolaní, že keď niekto volá predkov nejakých zametačov ulice, tak stále to tam je nejaký zametač a málo kedy sa vyšvihne do nejakých takých lukratívnejších pozícií, ale sú aj príklady, ako napríklad aj aktuálny premiér. On bol vlastne z tej poslednej kasty nedotknuteľných a svojou nejakou tvrdou prácou, tak je z neho dneska premiér. Takže to je dôkaz, že tie kasty už nefungujú tak ako kedysi. Dalo by se nějak popsat zjednodušeně, jak to funguje, ty kasty, kolik jich je, nebo jaký jsou tam rozdíly? Oni ani sami nevedia, že koľko ich presne je. Ich tam základných možno nejakých 20, ale potom ďalšie desiatky, ktoré možno už nie ani také živé. Ale to je tiež tak komplikované, že to je na samotné štúdium, aby toto všetko človek pochopil a jak to tak funguje. Alebo niekedy je tam napríklad kasta Brahmani a to sú potomkovia Peržanov. Napríklad Freddie Mercury z takých známejších osobností je z tejto kasty a to je taká veľavážená kasta, aj keď oni sú vlastne Zoroastriani. To pôvodné náboženstvo zo Stredného východu alebo z Blízkeho východu ešte predislamské a aj takáto komunita je tam stále živá. A to je stále uznávaná, že kasta a väčšinou sú to študovaní, inteligentní ľudia a bohatší, šikovní. Tak, zajímá mě taky způsob tvýho cestování, že ty cestuješ hodně stopem, jak jsem na začátku nastínil, tak kam jsi se vydal jako nejdál stopem? Nebo jel jsi někdy ze Slovenska někam směrem jako prostě daleko a stopem, nebo spíš stopuješ na místě? Na začiatku to bolo tak, keď sme začali toto preferovať, takýto štýl cestovania, že sme si kúpili niekde letenku, mali sme veľa času, od 2 do 4 mesiacov a preskúmavali sme tú oblasť, kde sme sa dostali, napríklad tak to bolo. Leteli sme do Gruzínska a potom sme stopom išli až po Perský záliv, cez Arménsko, Náhorný Karabach, po Perský záliv a potom naspäť do Teheránu alebo do Strednej Ázie. Tam sme 2 mesiace stopovali Kazachstan, Kyrgyzstan, Tadžikistan alebo v iráckom Kurdistane. Bolo len pár týždňov, ale jedna cesta bola taká výnimočná, že sme sa rozhodli vynechať lietadlo a šli sme zo Slovenska do africkej Gambie, takže do západnej Afriky a pekne fakt celú dobu buď stopom, alebo dokonca aj krokom, lebo v Španielsku asi poznáš takú tú legendárnu puť do Santiago de Compostela. Ono v Španielsko je taká zvláštna krajina, že aj keď tí ľudia sú tam fajn, aj tá krajina je veľmi fajn, tak stopovanie je tam úplne peklo. A tak sme prešli radšej a šli sme v Španielsku peši až do Santiaga a potom od Santiaga sme išli potom zase stopom až do Maroka, potom západnej Sahary, Mauritánie, Senegalu. Potom sme neplánovane nejak skončili v Gambii. Bo ak poznáš tú mapu Senegalu, tak Gambia je taký slížik v strede, tak sme doslova narazili na Gambiu a tak si hovoríme, že keď už sme narazili na tento štát, tak ideme aj tam. A tam ste to zakončili, tam ste pak zpátky. Tam sme to zakončili asi tak, že my sme vlastne už pred Gambiou stopli v Senegále takú gambijskú rodinu a oni nás vlastne presvedčili, že
lebo asi ako sám vieš, tí ľudia v takýchto odľahlých oblastiach a týka sa to veľa aj moslimských štátov, oni chcú ukázať ten štát čo najkrajšom svetle, ukázať tú kultúru, aby sme sa toho nebali, tak oni nás ukecali, že nech ideme s nimi do Gambie a strávili sme v tej rodine potom týždeň. Lebo pán, on bol ináč kresťan a on tam bol riaditeľ nejakej kresťanskej školy a manželku mal na návšteve v nejakej rodine vo Francúzsku, tak hovoril, že má prázdnu izbu a že nech nevymýšľame. My ináč keď stopujeme, tak často prespávame v stane, takže on sa toho až tak bál, že čo ste, že poďte ku mne a budete hostia a on bol aj rád, lebo tým pádom, že nemal čas moc na svoje deti, tak sme potom suplovali vlastne úlohu tej jeho manželky a starali sme sa mu o deti, chodili sme s nimi k moru a my sme boli fakt vtedy už extrémne unavení po 4 mesiacoch na ceste a hlavne stopovať cestu v Saharu, aj keď sa to zdá byť také romantické, čo veľakrát je, tak je to aj extrémne unavné, takže toto nám prišiel zase ako taký cestovateľský zázrak a tam sme sa zase dobili tou energiou a potom sme sa vrátili do Dakaru a z Dakaru sme potom už leteli naspäť. Naspäť už sme to radšej stopom nedávali. Stačilo. Kde se stopovalo nejlíp z těchto zemí? Zo všetkých alebo z tých afrických? Z těchto afrických, když jste jeli do té Gambie. Maroko, super. Bo tam to ľudia poznali a keď ľudia, ktorí nezdielali nejak spoločný jazyk, ale poznajú ten princíp stopovania, tak väčšinou to tak tam ide dobre, pokým je premávka. Potom už v západnej Sahare to bolo horšie, lebo tá premávka tam tiež bola. Bola taká slabšia. A dokonca kúsok pred mauritánskymi hranicami sme mali taký sásek, že 2 dní nám nikto nezastavil a nakoniec nás zastavila kolóna 70 aut, ktoré putovali z Nemecka a to boli auta, ktoré tam išli, alebo Nemci v rámci nejakého benefitu na týchto autách, mali takú expedíciu a chceli tie auta potom predať na dobročinné účely v Gambii. Takže 2 dní nič a potom zrazu 70 nemeckých aut. Ale Mauritánia bola tiež taká horšia na stopovanie. Tam nám zastavovali väčšinou také polorozbité taxíky zdieľané, ale už sme to tak nejak neriešili, že čo zastavilo, tak sme šli, lebo tie sumy za tie zdieľané taxíky tam boli smiešné. A v princípe, aspoň ja to tak mám, že nestopujem preto, alebo len preto, lebo chcem ušetriť, ale viem, že tento spôsob cestovania mi vždycky prinesie fakt, že nádherné zážitky, ktoré sú potom nezabudnutelné na celý život, aj keď to vie byť niekedy fakt, že vyčerpávajúce. Nikdy do nějakých problémů si se nedostal během stopování, že by... Skôr také komické situácie boli, ale problémy práve, že v tej Mauritánii som raz spravil takú fakt, že moju hlúposť, moja blbosť, tam sú každých 30-40 kilometrov také vojenské checkpointy. Vždycky tam musíte ukázať kópiu pasu alebo originál pas, aby vás pustili ďalej a je prísny zákaz, ako v podstate všade v tej oblasti kamerovania alebo fotenia v vojenských priestoroch. A ja som mal vtedy kameru von z auta a proste som si točil tú testu, zrazu tam prišiel ten checkpoint a ten vojak si to všimol, tak ma tak fakt násilne vyťahol z auta, ťahal po piesku až do tej budky, ale potom som ich nejak fakt, že úsmevom a rukami, nohami presvedčil, že hlavne som sa teda ospravedlňoval, že nechcel som nikomu zle, moja chyba a pochopili to a nakoniec to skončilo takým čajovým dejchánkom. Ešte ma tam aj pohostili, ale vyloženie pri stopovaní nič moc také, že extra nebezpečné. Raz v Peru som stopol kamión, ešte ma teraz napadlo, ktorý bol náložený množstvami vrec s cibulou, ale nebolo to nič upevnené, žiadne gurtne, nič, proste to bola len kopa cibule na tom návoze a ako mi zastavil ten kamionista, tak hovorí, že nech idem dozadu. No som najskôr divil, že nemôžem ísť k tebe dopredu a neviem prečo nie, že nech idem na tú kopu cibule, že tam sa môžem odviesť. Tak som povedal, že áno, ale hneď asi po minúte som zistil, že to bola veľká hlúposť, lebo on išiel asi 100 alebo ja neviem koľko a ja som mal každú chvíľu pocit, že sa to tam celé so mňou zosype. No, sa držal všetkých tých vriec, aby som neskončil tam niekde rozbitý na ceste
a dokonca išli okolo aj policajti a som myslel, že nás zastavia a že bude to pre nich nejaký problém. A oni nakoniec mi len so smevom kývali, že super. A nedalo sa to už zastaviť, tak som fakt potom už keď konečne zastavil, som si vydýchol, že že prežil som to a že toto už nespravím. Takže v Peru na kamión s kopou cibule už nikdy. A jak jsem se ptal teda, kde se stopovalo nejlíp v rámci té Afriky, tak úplně celkově, kde myslíš, že to je nejjednodušší? Celkové Zakaukaz, Gruzinsko, Arménsko, super. Potom Európu asi nebudem môcť riešiť, ale mimo Európy ešte Irán bol celkom fajn v tej ochotnosti ľudí, akurát, že tam bola silná tá jazyková bariéra, tak a oni nevždy chápali ten princíp stopovania, tak síce zastavili, ale niekedy nás namiesto toho, že my sme chceli ísť len tuto do nejakého mesta po ceste, tak nás odviezli na policajnú stanicu, lebo si mysleli, že sme v nejakých nesnázích. Alebo nás odviezli na autobusovú stanicu, zaplatili na autobus a s tým, že už je všetko v poriadku, že tuto choďte radšej autobusom, alebo nám zaplatili taxík a tak, ale v rámci tej jazykovej bariéry to bolo niekedy komplikovanejšie. A to Maroko, čo som spomínal, to bolo super nastupovanie. Stredná Ázia tiež ako kde, ako kedy, tam si ľudia často pýtali peniaze, ale to tiež len taký príspevok na benzín alebo na naftu, tak akože to sme im dali. Ale keď chce niekto vyskúšať stopovanie mimo Európy, tak by som určite odporúčal začať v tom Gruzínsku, dajme tomu, lebo jednak to tam funguje dobre a jednak máte o zažitky postarané. Ale treba si tam pripraviť aj celkom silnú pečienku, by som povedal. Játra. Tak. Nějaký zážitky byly s Gruzíncema veselý, nebo nějaký žurky s Gruzíncema? Veselé, oni sú taký veselý národ, tiež pohostinný, aj tam sa to tak celkom dosť mení posledné roky, ale práve pri tom stopovaní narazíte na miesta, kde ste úplne mimo turizmu a tí ľudia sú tam stále takí prirodzení a oni vás proste zoberú k sebe domov a spravia úplne najväčšiu hostinu, ale s tým, že sa tam veľa pije. Fakt, že keď niekto povie, že v Čechách alebo na Slovensku sa veľa pije, je to pravda, ale taký priemerný Gruzínec na posedenie kľudne vypije, že 4-5 litrov vína. Akože bol som toho svedkom, videl som to, ale problém je v tom, že to chcú aj od vás. Takže nechcete ich uraziť, popíjate. Jedine šťastie a možno taká záchrana pred otravou alkoholu je, že veľa oni do toho jedia, čo napríklad my na Slovensku až tak nerobíme. Takže keď sa to tak zajedá, tak sa to dá nejak prežiť, ale tiež to boli super zážitky, ale nie všetky si bohužiaľ potom pamätám. Jasne. Ale oni tam majú vynikajúce víno, však hovorí sa, že Gruzínsko je jedna z tých pôvodných krajín, kde sa víno začalo takým tradičným spôsobom robiť, je veľmi chutné a tým, že oni tam nepridávajú nejaké sladidlá alebo cukor, tak na druhý deň to potom nie je ani také devastačné. No ale niekedy to bolo tak, že jeden typek nás zobral k sebe k rodine a na druhý deň to chcel už sused spraviť zase a nechcete Gruzínsko prežiť len tak, že to tam celé proste stravíte vo víne, takže niekedy sme sa potom už museli ospravedlňovať, že prepáčte, ale my už musíme ísť ďalej a priateľka si dokonca potom už vymýšľala, že je tehotná, aby nenalievali to víno aj do nej, lebo už toho bolo fakt niekedy moc. Dobře, přemýšlím, co jsme tak jako procestovali už takhle virtuálně. Ty jezdíš taky do Nepálu a vůbec se vydáváš jako na treky často, že chodíš vlastně dlouhý trasy, dlouhý pochody. Do Nepálu taky průvodcuješ jeden náš zájezd, chystáme ještě nějaký další, tak tohleto jako další způsob cestování, to trekování tě baví a věnuješ se tomu nějak jako díl, nebo je to něco? Ono to prišlo, vlastne ja som vyrastal v rodine, kde sme každý rok chodili do Tatier a to vo ňom nejak zostalo, aj potom, keď nejakú dobu som sa tomu nevenoval a práve to cestovanie ma priviedlo opäť naspäť k horám a keď som sa dostal do Nepálu v 2015, to bola vlastne, alebo 14, 15, tak nejak, to bola moja prvá taká reálna azijská krajina, ktorá si hneď získala moje srdce. A aj napriek tomu, že je hodne turistická, tak mi to tam vôbec nevadí, lebo
tí ľudia si v sebe udržali nejakú takú pokoru. O pokore sa veľa hovorí pri cestovaní, ale nevždycky tú pokoru cítite v tak ako frekventovaných alebo turistických krajinách. A v Nepále tí ľudia, je to spojenie hôr, obrovských hôr, tak sú tam najväčšie hory na svete. Milých ľudí, tiež jedlo celkom fajn. A tak som sa tam potom vydal v podstate sám na jeden trek a hneď som si to šupol, že cez zimu, v zimných podmienkach vo februáre na Annapurna Circuit, takže taký okruh okolo Annapurn. A odvtedy som sa tam do tých trekov celkom zamiloval, lebo jednak viete tam zažiť celkom divokú prírodu, ale je tam už aj nejaký ten servis, že v tých dedinkách, ktorých človek prespáva, sú také ako keby hotelíky, alebo v podstate spíte u domácich, takže nemusíte zo sebou brať stán, nemusíte zo sebou brať jedlo, všetko toto je tam zabezpečené, ale neuberá to nejak na tom zážitku ani autenticite a vidíte tam potom tú buddhistickú kultúru, lebo veľa ľudí, napríklad Nepál, som si všimol, že považuje za buddhistický štát, ale ono je to skôr hinduistický. Ale práve v tých vyšších výškach alebo v tých vysokých horách žijú tie buddhistické etnika, alebo konkrétne veľakrát Tibetania, ktorí tam buď kočovali, alebo tam potom odišli po tej čínskej invázii. A nebol som nikdy v Tibete, ale taktiež sa hovorí, že keď chce niekto vidieť autentickú buddhistickú kultúru, tak je to buď Nepál, alebo India, indické Himalaje, nepálske Himalaje. No a tým, že som sa tam tak vracal, tak som tam vlastne získal ako keby už takú druhú rodinu, takú spriazdenú, s ktorými vlastne dneska aj spolupracujeme na tých trekoch a ja sa to vždycky tak snažím ponáť, aj keď ideme so zájazdom, nebolo ich síce zatiaľ veľa, ale aby sme sa tam cítili ako taká partia, pokiaľ sa dá, a aby sme tam boli skôr takí kamoši. Samozrejme, že s tým, že moja zodpovednosť alebo aj tých Nepálcov, ktorí sú s nami, je to, aby všetko prebehlo bezpečne, aby sa nikomu nič nestalo, keď napríklad príde výšková choroba, aby sme to riešili v tej správej chvíli, ale zároveň, aby sme si to tam užili všetci spoločne v nejakej príjemnej atmosfére a s tými ľuďmi, s tou mojou druhou rodinou nepálskou, viem, že sa k tomuto približujeme a môj aj taký plán do budúcna je, aby to tak aj zostalo a aby tam išlo hlavne o tú príjemnú atmosféru, zážitok a dotyk takého pravého Nepálu. Co se týče Katmandu jako hlavního města Nepálu, o tom taky mám pocit, že mi někdo říká, že to je jako strašně špinavý město a že se mu tam nelíbilo a někdo naopak je z toho nadšený, tak co ty si myslíš o Katmandu? Tam záleží aj na tom, že či bol ten daný človek niekedy predtým v Indii, lebo zase ja počúvam, že u ľudí, ktorí predtým boli v Indii a prišli do Katmandu, tak hovorili, že to je paráda, ale ten, čo si nezažil, ten indický subkontinent nejakým spôsobom, tak hej, akože Katmandu je tiež, vie byť veľmi špinavé, rušné, ale dajú sa tam nájsť aj také príjemné veci. Napríklad Nepál, alebo konkrétne Katmandu je veľa viac ovlivnený tou západnou kultúrou, takže je tam veľa rockových barov, veľa vynikajúcich muzikantov a kto má napríklad rád takýto druh, alebo reggae, takýto druh muziky, tak si tam vie vychutnať aj trošku takéto západnej kultúry, je si tam dopriať pivečko alebo nejaké masáže, nejaký relax a samozrejme sú tam potom aj tie nejaké buddhistické kláštory, hinduistické a je tam potom spalovací gát, taký podobný ako je vo Varanasi, ten je najslavnejší a je to kvôli tomu, že tá rieka, ktorá preteká Katmandu, sa potom časom vliela do Gangy, takže oni si tam spravili také vlastné spalovacie gáty, ktoré sú veľmi podobné tým vo Varanasi a prebiehajú tam potom pri uzatváraní gátov podobné rituály ako práve vo Varanasi. V podstate úplne to isté, iba že na taký nepalský spôsob. Takže ja osobne mám Katmandu veľmi rád a akože nedám na ňu dopustiť, ale zase chápem, že nie každému to pasne, lebo to sa nedá, ľudia sú rôzni, niekto má viac kľud, radšej a tak, takže ale ja sa budem vždy snažiť ukázať aj to Katmandu v nejakom takom aj pozitívnom svetle a potom, že kto si z toho čo zoberie, to už je na ňom. A dokonca tam funguje česká krčma, česká hospoda, kde sa čapuje české pivo, takže aj takéto lakadla tam na nás čakajú.
No je to vlastně takový středisko, každý, kdo vyráží do těch Himalají, do Nepálu, tak prostě musí, že do Katmandu a pak buď Katmandu, alebo sa potom presne do Pokhary, čo je druhé najväčšie miesto, ale to Katmandu väčšinou sa nedá moc vynechať. Jasně. Takže potom, co člověk trekuje pár dní někde v horách, tak potom si myslím, že je fajn si užít ten relax. Ale tam si potom užije už každý podľa svojho, aký typ zábavy má, teda preferuje. Či skôr ten klídek, masáže, čajovne nejaké, alebo pivečko, koncert. To už je na každom. Všechno může být. My tam děláme vlastně trek, který jde údolím Langtang, to je takový ne tak frekventovaný místo v Nepálu, ne tak známý, že, co se týče těch treků, a je to právě už u tibetských hranic, že, takže tam je taková ta kultura právě tibetská, jsou tam buddhisti. Možná popiš třeba, kam se tam jde, jak ten trek jak probíhá, jak vypadá. Tá oblasť Langtang, keď sa pozriete na mapu, takže úplne priamo nad Katmandu, tak aj napriek tomu, že tam v rámci tých nepálskych známych trekov prúdi možno najmenej turistov, tak čo sa týka infraštruktúry, tak tam vieme byť na GP za nejakých 7-8 hodín, čo je fajn, lebo vie to byť aj oveľa horšie. A samotný trek trvá asi 6 dní, bez teda tej dopravy tam a naspäť. Žije tam väčšinou etnikum Tamang, čo sú teda potomkovia Tibeťanov, a takže tam veľa tých buddhistických aj chrámov alebo takých tých modlitebných valčekov, stretnete sa naozaj s autentickou buddhistickou kultúrou vo vyšších polohách, potom už tie klasické jaky, ktoré sú tiež pre Nepál typické, a tento trek má podľa mňa aj takú výhodu, že keď dojdete do tej poslednej dedinky, ktorá sa volá Kyanjin-gompa, ona je vo výške 3900 metrov, takmer 4, tak môže si každý vybrať, alebo podľa nejakej dohody, čo bude nasledovať. Môžeme vyliezť na kopec Kyanjin-ri, ktorý má 4700 metrov, alebo keď je dobrá kondícia, sa môžeme hecnúť aj na Cerkori, ktorý má už takmer 5000 metrov, a to už není až taká sranda, ale není to zase ani také niečo, čo by človek, ktorý je v nejakej aspoň priemernej kondícii a nemá problém s výškovkou, by nedal. A povedať si to v Česku alebo v Československu, že bol som na 5000-ovom kopci v Nepále, ja si myslím, že to celkom také pekné a taký prínosný zážitok. A akurát, že možno nevýhoda trošku, ono tam bolo v roku 2015 veľké zemetrasenie práve v tejto oblasti, takže veľa tých pôvodných budov popadalo a všetko to tam vlastne obnovili na novo, postavili na novo, tak to tam pôsobí tak novšie, ale to zase nie je nejaký veľký problém, ale ľudia milí, už sa celkom dobre poznám aj s tými prevádzkovateľmi hotelov, a my sme tam dokonca naposledy vystihli nepalský nový rok, a to bola tiež celkom taká zaujímavá vec, a sme si zatancovali trošku v rámci normy, lebo na druhý deň sme museli pokračovať samozrejme, a môžu tam kľudne vznikať aj kamarátstva nejaké, aj napriek tomu, že tých turistov tam je pomerne dosť, tak tí ľudia si každého jedno ako keby vážia, a nestane sa, že by sa tam niekto zle ku niekomu choval, a to tomu dodáva to, prečo sa ľudia podľa mňa v Nepále cítia dobre a veľakrát sa aj vracajú. Jasně. Ten trek vlastně začíná, nebo jde mi o to srovnat si nějak z jaký výšky do jaký výšky se, jaký je to převýšení. Začíná sa v takom mestečku Siurbesi 1500, kde ale my sa vyviežeme jeepom z Katmandu, a potom tá posledná dedinka Kyanjin-gompa, tá je skoro 4000, a potom hovorím, už je na tej kondícii tej skupiny, alebo ako sa dohodneme, či pôjdeme až do 5000, ale tam je potom vlastne jeden deň sa zostáva len v tej poslednej dedinke a je len ten vrcholový výstup, ktorý trvá len pol dňa. A hovorím, to už je potom na aktuálnej situácie, či sa pôjde do 5000, do 4700, alebo je tam kopček aj 4300, ktorý ale nie je kopček, lebo 4300 predsa len je už nejaká tá výška. Sedlo, nebo... To je vyslovene názov má ten kopec, nie je to sedlo. Je takhle. Ako pri tom treku napríklad okolo Annapurny, to sú sedlá, ale toto sú moje píky. A medzi nimi sú nejaké sedlá. Ale není to technicky, aby sa toho ľudia nebáli, nič náročné, je to
technicky porovnateľné podľa mňa s Vysokými Tatrami. Len čo s človekom spraví výška, ako bude dýchať, koľko mu zostane síla, tak to sa nedá predpovedať, ale my sme tam na to, aby sme to zvážili a našli nejaké najvhodnejšie riešenie. Dá sa na tohle nejak pripraviť vôbec? Nebo to na výšku podľa mňa moc nie. Zažil som ľudí namakaných fyzicky, silných, ktorí mali veľa odchodené a nedali výšky na 4000 a zažil som ľudí, dúfam, že nikoho neurazím, ale mierne, dajme tomu aj obezných a dali to, že úplne že bez problémov. Výšku moc človek nenatrenuje. Ono je to buď dané geneticky, alebo potom nejakými inými faktormi, neviem, ale to už proste treba tam ísť a uvidíme, ale opakujem, že my sme tam na to, aby sme to potom zvážili a človek, ktorý bude musieť ísť, dajme tomu dole, nikdy nezostane sám, vždycky zostane s niekým z nášho tímu a není ani podľa mňa žiadna tragédia, keď človek zostane v tej poslednej dedinke a dajme si tam si to ešte nejak pochodí po okolí a môže ešte nasávať, dajme tomu tú atmosféru. Já teda ve výšce 3900, tak to asi zvládne každej takovouhle výšku. Do tých 4000 som nezažil niekoho, že by mal nejaké zásadné problémy. Potom už na tých 4000 môžu začať a niekto to nemá ani do 5000 a potom sú aj borci, však vieme, že idú do 8000 a vyššie, ale to nie sme my. Ty si byl nejvýš jak? 5000, necelých 5600. A bolo to, ale zase v zimných podmienkach snehu, takže o toto tam bolo fyzicky namáhavejšie a nehovorím, že mi bolo vyslovene dobre, ale nebolo to ani také zlé, že by som sa nejak bál o seba, že to ide do nejakých polôch, ktoré by som už nechcel zažívať. Dobrá. My budeme vymýšlet určitě i další nějaký zájezdy, protože Tomáš má spoustu skvělých nápadů tím, jak procestoval kus světa a ten jeho způsob cestování je takový, který se mi líbí, takže se to snažíme i do těch našich zájezdů nějakým způsobem promítat. Takže... Ak do toho môžem vstúpiť, tak aj mne sa páči na tej filozofii a vidím to aj na klientoch, že ja som pracoval aj pre inú agentúru a na tvojich zájazdov vidím a cítim niekedy v ľuďoch takú tú radosť, jak im svietia oči, jak si to užívajú a jak im to v konečnom dôsledku niečo dá. A preto ja som rád, že vznikla takáto spolupráca a môžeme v podstate sprostredkovať ľuďom takéto zážitky autentické a to šťastie v ich tváriach, to je fakt, že nenahraditeľné, keď to človek vidí, lebo presne také niečo som ja prežíval na svojich cestách a to je pre mňa to najpodstatnejšie, aby sa to priblížilo k takémuto niečomu, čo som zažívala ja, aby to nebolo len také, že to je takáto pamiatka, odfoťte si, ideme ďalej a tak, no, aby to naozaj ľuďom aj niečo dalo, aby na tom spomínali hlavne v dobrom a tešili sa z toho, že mohli také niečo zažiť. Je pravda, že to je asi to nejlepší na práci průvodce, to vidět to nadšení v těch lidech a to předává jako energii prostě pozitivní, že jo, to je prostě bez toho by mi to nedávalo zmysel. No dobrá, tak jo, tak já doufám, že teda se nám budou naše zájezdy společný plnit a tobě přeju hodně cestovatelských zážitků i hodně úspěchů v osobním životě, ať se ti daří a díky moc, že jsi přišel. Ďakujem aj za pozvanie a samozrejme tebe prajem tiež to isté. Díky. Čo viac si prijat. Přesně tak. Děkuji, že jste doposlouchali nebo dosledovali epizodu podcastu Cesty za horizont. Doufám, že se vám naše povídání líbilo. Dozvěděli jste se nějaké zajímavé informace. Pokud by i vás lákalo cestovat do netradičních destinací, můžete se podívat na nabídku naší cestovky na www.hamidy.cz. Budu taky rád, když budete náš pořad odebírat buď na YouTube nebo na vašich oblíbených podcastových aplikacích. A jestli máte tip na zajímavého hosta nebo téma, tak se s námi podělte, protože o zajímavé nápady není nikdy nouze. Děkuju a zase příště.